Joj, to je nuda. Daj mi pokoj. Aha, pozri sa tam. Čo? Pozri. Čo chceš? Pozri sa na toho motýľa. Pozri. Čo je čo? Ja som to, nie? Tá nech si bude. Čo ťa to nezajíma? Tak chod do iti. Joj. Wow. Počuješ ma? Čo je zas? Pozri na to ora, pozri. Kde je ten orol? Tam, to čudo hore. Pozri, dobre, nie? Ako keby som nikdy nevidel orla. No, novinky sú lepšie. Tebo nie dneska debaty, keby som tak mohol lietať ako orel. Čo ten tam robí? Dosky, dielka. Čo mi ešte treba? Farba? Tetec. Papier. No všetko mám. Asi hej. Ten čo tam robí? Ja som unavený. Fúha. Čo to tam máš? Čo to je, pane Bože? Pozri sa. Vieš, čo som spravil? Rogalo. Pane Bože, čo s tým chceš robiť? Lietať sa chcem naučiť. To musíš sa postaviť tam na vrch. Ja ti ukážem ako na to. Som zvedavý. Pozri, ja teraz skočím a budem lietať. Ahaha. Niečo potrebujem vymyslieť. Čo by sme také vymysleli? Aha. Ja ti pomôžem ponosiť tie veci. Tak poď. A toto potrebujeme? Nie? Tak to odnesiem späť. Pozri sa. Fíha, čo to je, človeče? To je mostík. Čo na to povieš? Dobrá práca, Pate. Ah. Môže byť. Silný. Drží. Čo ti tu? Postav sa tu a nepozeraj na mňa ako na dementa. Ničeho sa neboj, je to len bezpečnostné opatrenie. Čo si tu spravil? Prepáč. Hej, rup. Jaj, tá ty si ťažký ako slon. No nič, teraz to trošku ohnem. Je to súže? No poď. Poď. Stop. Ja ťa teraz dvihnem. Chyť sa poriadne. No môžeš. No ja idem dvíhať. Mohol by si schudnúť. Môžem? Čakaj. To je dobrý. Podaj mi rogal. Dobre. A Pozor. No ja idem. Dobre. Opa. Čo to je? Čo je tam s tebou?
To nie je dobré. Počkaj. A ja už asi viem čo. Počkaj. Drž sa, trošku ťa zdvihnem. Môžeš? Ja už viem prečo. Šrubky tam sú. Odštíknem ti ich. Teraz. Teraz vyskúšaj. Jedna, druhá. Mýkajú sa. Dobre, dobre. Ideš, nešpekuluj. Hop. Au. Sakra, si celý? Som celý. Nevidím, nevidím. Čakaj, čakaj. Upravím ťa. Čo to máš za šnúrku? Neviem. Už viem čo. Uvidíš o chvíľu. Neviem. Čo si myslel? Uvidíš, uvidíš, nič sa neboj, pozeraj auto, tehly, len pozeraj. Čo tu ty vymýšľaš? Teraz pozeraj, priviažem ťa. Joj, ale si tlstý. Dobrá práca. Dobrá práca. Paráda. Môžeš. Ideš. Oho. Letím. Letím. Uá. Čo to? Čo to? A do prdele. Čo to sakra je? Celý si? Jasné. Ale hlavná vec, že si letel. Oho.